No po dlhšej dobe som sa natočil nové video z Pokémon Go, ale teraz sa nám tu asi bude boj proti Rattata a Pidgeotto. No ale nie, sa nám tu spadnú, takže ideme ho chytiť. Dáme sa. Nič tu nemám. Teraz si tam na obrazovke, to je stále? A a idem práve do školy, lebo teraz mám dobrý čas na chytanie. Čo? To som vysekol? Či čo? A utekol, no paráda. A zdrhol nám úplne, no paráda. No a Pidgeotty, ideme na Pidgeotta. No poď. Sám byš. No ideme. Dobre. Po prvé, po druhé a po tretie máme ho. Dobre. Takže toto je hotové. Ešte poď natáčaš. A teraz máme tu. Angel, poznám konec, ja som A tu je môj kamoš Filip. Ježiš Filip, tak potom už nehovor do videa. Filip je hambu. Dobrý deň, som Hambuš, dovidenia, dopočau. No a teraz ideme, strieľam na chvíľku video, keď prídem domov. Tak dobre, blížime sa ku gymu a skúsime sa od doby a pozrieme, počkaj, musíme sa tu pozrieme sa, koľko sú tu. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, je ťa vidno? 6, tak skúsime to dobiť. No to Lago, počkajte. Natáčaš? Lebo ja musím aj tomu debilovi zakázať, čo? Natáčam. Musím si to zakázať, nech nekope do môjho auta. A toho mám hneď. No. Pohnime, čo? A potom... A Benjaminovi mama zakázala hrať Pokémon Go. Ty si fakt najhorší kamoš. Ale ne, pekne som vás oklamal. No ale vážne, ako som vám spomenul, je vážne sprostý už. Kto? Veď ty. Jaj, tak on natáča. Ja už idem. Čau. Čau. Dobrý aj Jim, poviem do tvojej mame. No ben zatiaľ sa nám to dlho načítava. Tak dobre. A ešte vám musím spomenúť v mojom videu, že rád by som, keby ste zdieľali môjho kamaráta Davida do školy, ale keby ste chceli vedieť jeho meno, tak budete mať v popisku videa. A tak asi dneska to bude všetko, lebo nejak sa nám to nechce otvoriť. No a možno o nejakých zajtra vám natočím. Počkajte, koho tu mám. Wow, nových Pokémonov. No dobre, zajtra vám natočím video ako lietadlo. Ako idem do biči. Tak.